Takže čaute ľudia, toto je Grove Garden Part 2 a no zatiaľ sa neurobil žiadny upgrade a idem predať. Díky za on mi dával veci, díky. A to je Čech? Počkajte. Čo mi písal? Follow me, noob. No idem takto. Čo mi chce ukázať? Oh my god. To je aké veľké. Ty koky. O. Tyky. Počkajte, ja mu napíšem tak. No. Honzo! Díky kam? A nech, dobre, takže dopozorujte video až do konca a dajte na toto video aspoň 5 lajkov, ak chcete mať ak chcete mať Grove Garden Part 3 a ešte idem zatiaľ zbierať aj subscribe dajte veľa. Ty koky, už mám 13 miliónov, oh my gosh. Toľko veľa. Jaj, no. Aha, kámo, on mi dáva. A tak to teraz... Yeah. Už sa to robí. Zapadne, juhu. Ako mi veľmi všetci pomáhame. To je dobré, sa mi to páči. Díky. No. Aj vám. Toto.
Také kámo. Teraz sme bohatý. Tyko. To je Pulinated Vet a Gold. Ja sa pozrel, koľko to stojí a uvidíme. No, koľko to stojí? 1000! Ja to predám. Dobre, no a ideme teraz. O, jahoda! Ako veľká. Predáme všetko, čo mám. A ja si teraz ja nemôžem kupovať vlastne, keď mám. A ja mám môj inventory. No. Ale ja som už raz videl, keď to bolo. Ja mu dám like. Počkaj si, to môžem vlastne kúpiť ten... Počkaj, ešte povieš, keď potom hneď tomuto dám like. Omoko, to je aké vajíčka tam má. No ja si idem kúpiť toto. Toto. Hihihi. Ačko, čo robí vlastne? Glensford. Toto je už koľko? Ne, nebudem tam dávať, som myslel, že je to pomalšie. Ale je to dosť rýchle za to. Čiže 95. Ha. Gold? Viete, či je to idem do komentárovať. Ale toto chcem si... Ja, ako si to... Počkej, takto si to smedí. Hej. Dobre. Čo to je? Hehehe, ja mu to dám. Oh. Aha. Strawberry. To neviem, že to je vypadne. To je dobré. Počkaj, tak ja si môžem zasadiť zadarmo. Dám ti. Napapaj sa. Ne, prečo si hlavný? No. A toto? Už to je vyrastené? Už to rastie? Ale také zvuky to robí. Ešte chcem sa pozerať. No tak prosím, dačo. Čo ešte nemá?
Akurát teraz sa raz setla, počkajte. No tak, dáš čo dobré. Nič. No tak nič. Len to má tvoje najlepšie z toho, čo sa predáva. Dám to takto. 723. Počkajte, tu mám dačo. No, naraz tiež mi prosím, Pink Lily. Toto nie je dobrý obraz, no takto. No, Pink Lily, budem bohatý, Pink Lily. Chcem Pink Lily. Trocha väčšia, to je, jak sa chce byť. Pink Lily. Ono by to už asi narastlo. Ešte toto zaberiem. Pink Lily. To bude ale veľké. Nie. Parkour. Dobre. Bam. Idem toto zatiaľ predať. Aj mám cel na inventory. Garden. Prosím, už buď. Ne. Kedy to budeš? Kedy budeš? Pink Lily, ty budeš. No. Už to je, nie. Je to! Yes! Pink Lily. No. Koľko? 105 000. No tak to je dobré. Ale už asi dneska by som toto video ukončil. Dúfam, že si dopozeral až do konca. A daj na toto video 5 lajkov, ak chceš Grow Garden Part 3. A zatiaľ čaute.